Štvrtok. Tak teda dnes. Bol oficiálne odštartovaný projekt Loď Chobotnica. Je to kurz, v ktorom sa hovorí o psychológii mobov. Celkovo vzaté, starosta chce, aby sme sa uistili, ako moby premýšľajú. Ja neviem, z akého dôvodu si vybrali na túto špinavú prácu práve nás. Alize stále nechodí do školy a Urf zmizol, čo znamená, že sa to hodí na Emerald a mňa. Hrrrn. Tak dobre, vysvetlím vám, o čo ide. V projekte Loď Chobotnica. Vidíte tie otesané kamene tam v diaľke? To je miesto, ktoré Brio nazval oblasť výstavby, alebo jednoducho oblasť. Emerald a ja sme mali opustiť bezpečie dediny, len my dvaja, a na onom mieste začať s budovaním domu. Zvyšní žiaci medzi tým stáli na hradbách a v rukách napínali luky so šípmi. Určite vám napadlo, aký to má význam? Celý nápad spočíval v tom, že postavíme dom pred lesom mobov a budeme čakať, čo urobia. Zaútočia? Rovno ho zničia? Podľa môjho názoru rozhodne nebudú len tak okolo toho domu tancovať a rozpočítavať sa. Brio a Pierce však očividne potrebujú, aby sa ten dom postavil a my, aby sme si to uvedomili. Prirodzene sa pýtate, prečo dvaja dospelí požiadali dve 12-ročné deti, aby vyrazili z bezpečia dediny a neurobia to radšej sami. V skutočnosti sú mimoriadne odvážni. Najprv, povedal Brio, chceme, aby ten dom bol neobvyklý. Ten najpodivnejší dom, aký si viete predstaviť, dodal Pierce. Samozrejme, povedala Emerald a usmiala sa. Nechajte nás ho postaviť. Nikdy ste nevideli nič tak podivné. Funky s veľkým F. Podľapkala ma po chrbte a pozerala na mňa tak, ako keby hovorila. Nehovor nič, čo by ich mohlo znervózniť, ty truľko. Pretože ja si na to chcem naozaj zamakať. Potom do mňa šťuchla a povedala. Podľa mňa je najvyšší čas zveriť tento projekt niekomu silnému a odvážnemu. Super. Tvárou k dvojitej bráne do dediny som začal čerpať inšpiráciu. Ide o dômyselný dvojitý systém brán, ovládaný pákami. Keď jedna brána vybuchne, stále tam zostáva tá druhá. Je to súčasť pravidiel o budovách. A tiež nemôžu byť otvorené inak ako zvnútra. Keď sa z Emerald vydáme za hranice dediny, Pierce za nami tieto brány zatvorí. A naozaj, keď za nami Pierce brány zavrel, skoro som sa rozplakal. Chcel som si v zemi vyhlbiť dieru a schúliť sa tam do kopka. Emerald sa rozhliadla okolo nás. Tak, dobre, prehodila. Ty postavíš ten dom a ja ti budem kryť chrbát. Prečo by som ho mal postaviť práve ja? Ale no tak, ten uvrešťanec chce, aby sme postavili podivný dom. Nie? To je presne tvoja parketa. Čo tým chceš povedať? Prevrátila oči. Kámo, postavil si dom s pecami. Obrovskou hubou si premohol príšeru v kráľovstve podivností. Kámo, postavil si dom s pecami. Obrovskou hubou si premohol príšeru. V kráľovstve podivností by si bol 100% kráľom. Navyše nemáš vôbec žiadny štýl. Pozri sa na tvoje oblečenie. A to už vôbec nehovorím o plášti. Zo svojho inventára som vzal blok piesku. Pf. Ak ťa vďaka tomu už nebudem počuť, tak dobre. Teda poviem ti, ty dokážeš byť niekedy ozajstný sprosták. Založila si ruky a odvrátila pohľad. Otočila ho späť na mňa, keď som začal klásť základy. Piesok. Čo to tu nacvičuješ, vyprskla? Máme postaviť dom, nie hrať z piesku. Robil som sa, že to nepočujem. Uprene som sa pozeral na les. Len tak pre prípad, že by sa moby rozhodli prekvapiť nás svojim útokom. Bol som pripravený vziať nohy na plecia a pri najmenšom pohybe. Dokonca aj podivne vyzerajúci mrak alebo netopier, čo by sa na mňa len trošku zle pozrel, by mi dal zámienku na okamžitý útek. Puf! A zostal by po mne sotva obláčik prachu. Dokonca ani vozík na napájaných koľajniciach by proti mne nemal žiadnu šancu. Žiadnu. Neuvidel som žiadny pohyb. Moje dielo tak mohlo byť čoskoro hotové. Pierce nám dá konečne pokoj. Bol to ten najdivnejší dom, aký som si len dokázal predstaviť. Alebo aspoň s tým materiálom, čo som mal k dispozícii. Keď sme sa vrátili, mal Pierce na tvári úsmev, ako keby sa Enderman usmieval uprostred púšte. Creeper v protimačacej oblasti
alebo hubokrava Binky. To posledné prirovnanie asi nie je práve zrozumiteľné. No to veru nie. Dobre, Binky bola jedna hubokrava, ktorú som kedysi stretol a bola asi tak 10-krát veselšia ako obyčajná krava. Teda keď hovorím, že sa usmieva ako hubokrava, tak to znamená, že sa usmieva naozaj veľmi. Nechajte to radšej tak. Dokonca som zabudol, čo som chcel povedať, než som sa pustil do tej historky z Binky. Skrátka, Piers bol spokojný a to je všetko, čo sa počíta. Veľmi dobre, prehodil. Veľmi dobre. Ako keby nejaký núb objímal ohniváka. Ach jaj, toto prirovnanie je ešte horšie ako to s hubokravou. Ale čo? Možno sa to časom zlepší. Brio uznanlivo pokýval hlavou, keď zbadal môj dom. Potom som sa pripojil k Maxovi a Rezňovi na hradbách a obaja mi zagratulovali k môjmu novému výtvoru. No Pierre, Rusín a Rock mi povedali, že je to tá najdebilnejšia vec, akú kedy videli. Vari to nebol cieľ? Je to proste banda úbožiakov. Potom sme čakali, schovaní za vyvýšenými múrmi hradby. Netrvalo dlho a skupina zombí vyšla z lesa, aby preskúmala môj dom kaktus. Navyše sa rozprávali starobilým jazykom, takže som vôbec nerozumel, čo si hovorili, ale vyzerali zmetene. A potom vynervovane. Vytiahli sekery a začali môj dom kaktus búrať. Sekali do neho znova a znova, až z neho nezostalo nič okrem pár blokov kaktusu rozhádzaných po piesku. So sebou si odniesli väčšinu materiálu. Jeden zombie sa dokonca zranil, keď kopol do kaktusového bloku, ktorý potom odletel až na pláne. Môj roztomilý domček kaktus. Ako si to len môžu dovoliť? Zombie zmizli v lese a Piers sa znova postavil. Dobre, tí zelení mužičkovia nie sú takí mazaní, ako sme si mysleli. Minusov domček im urobil pekný vietor v paliciach. Emerald si povzdychla. To ale predsa vôbec nič neznamená, povedala. Ja z toho mám tiež pekný vietor v palici.